Rozhodnutie o tom, komu zveriť starostlivosť o našich najbližších, o našich rodičov a starých rodičov, ktorí sa o nás v mladosti s láskou starali, je jedným z najzodpovednejších rozhodnutí v našom živote. A preto treba veľmi oceniť prácu tých opatrovateľov, ktorí sa v zariadeniach sociálnych služieb o našich blízkych starajú. Ja ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny viem, že sú za túto prácu veľmi slabo honorovaní. A o to obdivuhodnejšie, koľko lásky, obetavosti a trpezlivosti venujú našim rodičom a starým rodičom, ako sa o nich starajú aj uprostred tejto pandémie, bez ohľadu na to, že mnohí z nich majú prirodzene obavy aj o svoje zdravie. A práve vďaka tejto obetavosti a starostlivosti má Slovensko v porovnaní so všetkými relevantnými krajinami jednu z najnižších úmrtností v zariadeniach sociálnych služieb prepočte na 1 000 000 obyvateľov. A za to vám všetkým, opatrovateľom, ale celému personálu a zamestnancom zariadení sociálnych služieb patrí jedno veľké ďakujem. A nielen z mojej strany, lebo jedno veľké ďakujem nestačí. Chcem poprosiť vás všetkých, keď budete v kontakte so svojimi blízkymi, so zamestnancami, opatrovateľmi zo zariadení sociálnych služieb, venujte im aj svoje osobné ďakujem, určite ich to poteší a zaslúžia si to.